Tak na tento zápas sme sa celý týždeň tešili. Ale prvé dojmy z toho zápasu sú pre mňa... Som sklamaný. Jak možno vinou terénu. Ten futbal si myslím, že mal možno nasadenie, mal také emócie a si myslím, že prehnané. Možno z obidvoch strán a ako futbal neviem, či sa divákovi páčil, ale mne osobne nie. Z mojej strany ako niektorí naši hráči nepodali nejaký optimálny výkon a myslím si, že bol to remizový zápas. Penálta, ktorú domáci kopali, pozrieme na video, či nebola až veľmi prísná, ale bohužiaľ prehrať 1-0 z pokutového kopu pri tom vylúčenie, ktoré si myslím, že bolo neoprávnené, lebo bol v tom súboji, bol tam iný hráč, neviem za čo dostával tú druhú kartu Vlado Stáš, ale neviem, také z mojej strany rozpaky. Môžeme pogratulovať domácemu trénerovi, že možno mali väčšiu túžbu po víťazstve. Ale myslím si, že tomu stretnutiu svedčala remiza, aj keď vpredu sme boli dnes málo priebojní, málo efektívni. Málo sme sa dostávali do koncovky. Hovorím, že z našej strany slabší výkon a preto som sklamaný, aj keď sme sa na ten zápas veľmi tešili, pripravovali. Konečný výsledok je pre mňa sklamaním.